Toto je slovenská abeceda. Milá umelá inteligencia, prosím, dobre si naštuduj výslovnosť slovenských hlások a dvojhlások, lebo ti to nejde dobre a poriadne ich prečítaj v tejto piesni. Ďakujem za pochopenie. A, E, I, O, U, E. A, E, I, O, U, E. Sú slovenské samohlásky. Pozor, medzi spoluhláskami je písmeno, ktoré sa nečíta ako čo, ale je to ch. Začína ním napríklad slovo chrbát alebo chleba. Nesmejeme sa ča, ale cha. Tak počúvajme, ako to dáš. Sú neznelé párové spoluhlásky. Bolo zbytočné ti niečo vysvetľovať. Sú znelé párové spoluhlásky. Sú znelé nepárové spoluhlásky. A, E, I, O. A, E, I, O. Sú dlhé samohlásky. A to je celá slovenská abeceda. Slovenská abeceda. Avšak, milá umelá inteligencia, niektoré hlásky si aj tak smrvila, niektoré si aj tak smrvila. Neviem, či si sa dosť snažila.